In the last decades of the 12th century, nearly 100 years after the siege of Jerusalem, the gains of the first Crusaders had been lost, and the Crusader kingdoms lay in ruin. The Saracens were united under the command of a brilliant leader, Saladin, who was at that time the Sultan of Egypt. Saladin had retaken Jerusalem and waged war on the Christian armies in the Holy Land. In response to this threat, Pope Gregory VIII called for a new crusade. The crowned heads of Europe once more gathered their mighty armies, and the King's Crusade began. For the King of England, Richard the Lionheart, this was a chance for rebirth and conquest. A chance to change history. Budeme měnit historiu. Toto už je samotná mapa všetkých území, ktoré budeme postupne dobíjať, aby sme vyhrali hru. Samozrejme budeme hrať za kryžiakov proti Saracénom. Niektoré mapy sú ťažké na hratie, niektoré ľahké, je to napísané v ich popise. Za peniaze získané po bitkách si budeme kupovať jednotlivé oddiely. A máme hrdinu, ktorému môžeme vylepšovať schopnosti. A ja si nevylepšujem ani tak oddiely, ako skôr toho hrdinu iba. Takže, čo tu máme? Ak si to chcete čítať, tak ja vám to trošku nechám. Dobre, to snad začím. Fajn. Takže, ideme sem. Zase som vám to nechala, ak si to chcete prečítať, fajn. Takže musíme kúpiť jednoznačne lukostrovcov a zoberieme Levanskú domobranu. Správa armády. Super, dáme... Blesku rýchly útok. Fajn. Unikátní artefakty. Ještě. Super. Fajn. Tu pozrieme križiacké frakcie, super, úžasné. Ešte vám toto takto. Super. Super. Ja nad tým nikdy moc nerozmýšľam, že koho vyberiem. Teraz ideme. Jeruzalemské kráľovství. Obtížnosť střední. Terén, poušť, město. To je vlastne zatiaľ tá úplne najprimitívnejšia bitka. A musíme si zvoliť papežský dvůr. A ja by som povedal, že by sme si mali dať... Dobre, takže máme ubrániť prístavisko, kým sa nevylodia naše jednotky. Potom máme jedno z tohto, ja vždycky obsadzujem toto. Potom zbúrame hradby. A toto obsadíme. Takže ja by som povedal, že by sme si mali... Nie. Nejdeme si nič kupovať. A ideme rovno do nich. Takže už sa nám to načítava pomaly. Ja teraz dúfam, že nahrávam. A dúfam, že nahrávam svoj hlas z lepšieho mikrofónu. Si
to iba pozriem. Hej. Super. Sakra. Dobre. Tak, už sme tu. A máme tu tieto základné jednotky. Zvýšime si rýchlosť hry. Tu už vidíme prvé boje, ktoré sa dejú náš prospech. Sem si dáme jednotky. Pozrieme sa, čo sem za koliprati idú. No. Teda akože nič moc, ale stále je to silnejšie ako ja. Držšie pozície. Nemusí zaútočiť. Dobre, zavrieme ich do toho. Ale choďte do nich, hej. Priblížiť. Priblížiť. Toto veľké boje. Je to celkom metúce tá hra. Že ako to tam postupuje, ale zatiaľ si ich celkom dávam. Dobre, preskúpte sa k týmto, lebo tých tam je veľa. Celkom na vražde tam tých, čo ich tam bolo menej. Už prišli posily? To nejak nestíham. Ja sa zatiaľ zoberiem tie posily. Aha. Pomôžte im. Strieľajte, šokolové. Super, máme tých jednotiek nejak veľa. Paráda. Tak. Povedal som. Super. Zvýšime si rýchlosť hry. Nech tam prebehnú. Super. Máme tu všetky jednotky. Mission completed! Nie tak docela. Fajn. Aha, nemáme tu ešte všetky jednotky. Ešte čakáme. Prestrelky! Strieľajte po nich. Sa k ním nejak... Rýchlo zrachte sa s týmito. Vystrieľate do týchto. A vychoďte do tamtých lukostrovcov. Tak, super. Super, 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 super. Tak. Prádička. Zložili sme si ako nič. Tu utekajú. Nestihli. Super. Takže teraz ideme okrútiť toto. Si vás to takto zoskupím najprv. Bo neviem, či vám môžem veriť. Ani potom, keď obsadím tamto, odídu odtiaľto a pôjdu na mňa. Tak fajn. Kamikaze! Lukostrovci do tých zadných. Poďte. Buďte tu. Jo, choďte. Jo!
Těmi prškami šípou. Jsme jich zahnali. A vezmi ještě tuto věžu. Super. Fajn. Tak. Kde jsem to urobil? Co ještě věc chcete? Já mám spíš těchto zabiť. Rychlo, no tak. Nech nezdržujeme. Hoď jazda. A vy lukostrelci už střílejte. Jazda vás rozdrtí. Victory! Teraz to ľahšia časť dobiť mesto. Vidíme všetky naše jednotky. Si to pozriem. A čo tu furky jede tým. Fajn, takže musíme si vás nejak rozoskupiť. Určitě by lukostrelci mohli jít dozadu. Tyto by mali držet pozici někde tu. Jazdobiť v stredě a připravená zaútočiť. Tak to. Super, a teraz si sem dáme trebušet, strážnou věžu, balistu a ještě jednu strážnou věžu. Super. Zvýšíme si rychlost. Střelaj na tu bránu. Na bránu. A ako sa môžete všimnúť, už na nás odtiaľto idú. Takže dúfam, že sa mi podarí ich útok zneškodniť tým, že si tam dám všetky tie jednotky. Ani sú strašne pomalí. Musím znižiť hlavne tie veže, lebo tie strieľajú, to je celkom možné. Dobre. Super. Jeden ich hodí aj preč. Rýchlo. Krytie lukostrelcov. Super. Poradili jsme si s nimi. Oni se mi jdu tyto. No si robte se na mě. Prestrelky to hej. Bum. Ne. Já si to přiblížím, takto, paráda. Ještě do nich. Do těchto. Super, teraz do nich. Zřejmě se na nás sice jako bojí. Ale komu by to vadilo. Tě. To jsem jich trošku postrašil. Zničili mi jednotky. Myslím povedal, že mi stačí zničit už iba tu, ne. Ty nič túto. A ty budeš ničiť túto. To je strašně citlivé. Ako to, že tamto se někdo vzdává. Jaj, to jsou ty, čo jsou mě vinou. Já teraz potřebuji všetkých nějak zoradit. Paráda.
strašně blbo naviguje. Tak. Ty pomáš. Jdeme Sparta! Sakra. Sakra, nemáš tě porazia. Tak, rýchlo do nich. Teraz do tých. Nech na mě zničí všetky jednotky, sakra. Richard, levé srdce musí prežiť. Jo. Za pomoci mojej úžasnosti. Aha, já se ještě snaží zaútočit. Bohu. A doslova jsem to myslel s Bohem. Teda se tak rychle nejde, ale sakra. Neškodně není ten díl, co tam bylo. To mi to úplně vadí. Tak oni mohli běhat do toho, že byli v městě a že stali na pozici. Super, vyhrali jsme. A když iba okušok a i když do nás stále šutili, ale super. Takže ja by som povedal, že by to na tento diel stačilo. V každom dieli dáme jednu mapu. Takže učil s vami Tomtok a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte dislike a napíšte mi, čo sa vám nepáčilo. Ak u mňa nemáte odber, tak mi dajte odber. Takže ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa a čau.